pandémia koronavírusu ochromila hádam všetky oblasti nášho života. Okrem iného boli zatvorené v Žarnovici aj školy a školské zariadenia. Televízia Panoráma sa to v relácii Vyblednutej časom pokúsila vynahradiť staršími filmovými reportážami zo štátnej žarnovickej i z cirkevnej školy. Na dnes máme pripravený ďalší záznam zo základnej školy Andreja Kmeťa, ktorú budete môcť navštíviť s nami už po 16. krát od roku 2017. Nemyslíte si, že cirkevná základná škola Andreja Kmeťa má v televízii Panoráma protekciu? Nie menej ako 13 príspevkov poskytla totiž škola samotná a boli z prvých školských rokov jej existencie, teda z kalendárnych rokov 1992 až 1994. Ostávajúce dva príspevky z rokov 2009 a 2010 nakrúcala už televízia Panoráma. Išlo o otvorenie školského roka a o zápis prvákov, pričom to boli spoločné príspevky z viacerých škôl v našom meste. V januári 2010 pán Radoslav Haring so svojou kamerou navštívil základnú školu Andreja Kmeťa v Žarnovici ešte raz a nakrútil pre potreby školy nasledujúce zábery. Ale tak by to nemalo byť. Pre Boh,
Filmový záznam, ktorý práve sledujete, bol nakrútený po novom roku 2010. V tom čase, teda v školskom roku 2009-2010, chodilo do základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici 133 žiakov. Na škole fungoval ešte školský klub detí, školské stredisko záujmovej činnosti a z 11 záujmových krúžkov bol vo verejnosti najznámejší spevácky zbor Plamienok. Na škole pracovalo 14 pedagogických a 4 nepedagogickí zamestnanci. Riaditeľkou školy bola inžinierka Mária Chovancová, zástupkyňou magistra Jana Tabernausová, duchovnými patrónmi boli pán farár Branislav Kopal a pán kaplán Ernest Svrček. Škola mala za sebou jednu z ďalších rekonštrukcií, a to ešte pred predchádzajúcim školským rokom. Bola pritom zriadená jazyková učebňa, vymenený nábytok v triedach a v zborovni, priestory školy boli vymaľované, inventár školy bol doplnený o ďalšie učebné pomôcky a audiovizuálne prostriedky. Priestorové podmienky tak predstavovali 9 kmeňových tried a 2 odborné učebne, okrem jazykovej učebne ešte učebňa pre výpočtovú techniku. Ďalej to boli kaplnka a školský dvor s basketbalovým ihriskom. Na filmových záberoch sa deťom venovali v učebni výpočtovej techniky magistra Lenka Švaralová, na hodine zemepisu magistra Mária Gregorová, v školskej kaplnke sestra Patrika, inak magistra Jana Horňáková, v jazykovej učebni magistra Mária Strachan a pri interaktívnej tabuli magistra Adriana Budinská. Dva. Takže nájde si znamienko väčší. Ešte nejaké máme. 25 je väčšie ako 2. Výborne. Ďalšia dvojica. 24. Áno, 24, rovná sa 24. Áno, 20 je menej ako 30. Tieto dvojice by nám nemali robiť problém. Máme ešte nejaké znamienko? Tam medzi tými dvomi stĺpcami, tam. Ja viem. Nie, tu ti ukazujem. 6 je väčšie ako 2. A ďalšie? 1 je menej ako 5. 1 je menej ako 5, výborne. A tu sa nám ukryla ešte 1. 10 je 15, Vilko. 15 je viac ako 10. 15 je viac ako 10, aké to chceme prečítať opačne, tak to prečítam na knižka. 10 je menej ako 5. Áno, 10 je menej. Teraz nájdete príklad, ktorý má výsledok
19. Ktorý bude mať výsledok 19? 13 plus 6 si dávam. Ja som taký krásny, to nie.